Môžeme tu ostať? Samozrejme. Podarilo sa, pán doktor? Verím, že áno. Tu pod kľúčnú kosť sme mu implantovali neurostimulátor, ktorý mu v pravidelných intervaloch bude do mozgu vysielať drobné elektrické signály. A tie zabezpečia to, že mozog nezabudne produkovať dopamín. A k tomu pridáme aj farmakologickú liečbu a verím, že sa nám spoločne podarí zmierniť mu príznaky choroby do takej miery, že bude môcť ďalej fungovať. Šimonko. Ahoj, láska. Dievčatá moje. Pán Kukučka, skúste dvihnúť jednu ruku. Dobre, teraz druhú. Netrasú sa. Vy ste to dokázali. No, tak to hlavne doktor Vrabec. Ďaká jeho vedomostiam sa opäť budete môcť postaviť na svetové pódia. Kašlem na pódia. Ja som sa tak strašne bál, že vás už nebudem môcť objať. Pán Kukučka, keď vám bude trochu lepšie, spravili by ste tuto s pani novinárkou rozhovor. Ďakujem. Dobrá práca. Hm.